Prejdite barokovým mostom do budúcnosti. Developerský projekt Barokový most ponúka jedinečné bývanie, ktoré spája históriu s moderným komfortom v malebnom prírodnom prostredí. Ide o luxusné bývanie na vidieku, kde sa nachádza 9 samostatne stojacich štvorizbových rodinných domov. Každý z nich je navrhnutý s ohľadom na funkčnosť a estetiku. Obytné priestory sú orientované na juhozápad, čo zaručuje dostatok prirodzeného svetla počas celého dňa. Lokalita pri rieke Čierna voda, ktorá ponúka pokoj a krásne prírodné scenérie, no zároveň aj výbornú dostupnosť hlavného mesta. Domy sú situované na konci tichej slepej ulice, čo zaručuje minimálnu premávku a maximálne súkromie. Projekt ponúka 4 jednopodlažné a 5 dvojpodlažných rodinných domov. Prislúchajú k nim pozemky od 527 do 787 m2. Rodinné domy majú praktické a moderne navrhnuté interiéry, priestranné terasy a kompletné oplotenie, ktoré poskytuje maximálnu dávku súkromia. Projekt vytvára ideálne prostredie pre rodiny s deťmi, ktoré tu nájdu bezpečie, priestor na hranie a pokojné susedstvo. V okolí sa nachádza výborná občianska vybavenosť, vrátane zdravotného strediska, školy, škôlky a množstva možností pre šport a rekreáciu. Pre milovníkov cyklistiky je k dispozícii blízka cyklotrasa. Ako bonus vás len pár krokov od projektu čakajú brehy Seneckých jazier, ideálne pre oddych a relax. Barokový most je viac než len obyčajný developerský projekt. Je to ideálne miesto pre tých, ktorí hľadajú rodinné zázemie v pokojnej lokalite, ale nechcú robiť kompromisy v dostupnosti a kvalite bývania. Chcete aj vy bývať v krásnom prostredí obce Kráľová pri Senci? Prídite si pozrieť tento krásny projekt s názvom Barokový most. Registrujte sa na info@barokovýmost.sk. Tešíme sa na vás.